Ľudia, vítajte u nového videa. Dneska som tu s mojím fanúšikom opäť. Jeho kanál sa volá Víťa hraje, môžete mu dať odber, nechám vám ho dole v popise. A dneska tu máme zase Grove a Garden, tentokrát opäť s fanúšikmi, tentokrát tu je iba jeden. A budeme hodnotiť svoje záhrady, budeme kupovať seedy, vylepšovať a ešte niečo môže vymyslieť. Ideme hodnotiť. OK, ale som zvedavá, že kto pôjde prvý, či ja alebo on. Pretože neviem, že či chce ísť on prvý alebo ja. Takže neviem. Spýtame sa ho, že kto pôjde prvý. Lebo neviem, že ja alebo ty. Kto pôjde prvý? Ten toto čo robí? Nejaký Vloka. Neviem ani prečítať jeho meno. OK, ideme hodnotiť moju záhradu. Tu som. A zase mi to seká. Dávala som preč záhradu kvôli updateu. Áno, ľudia, dávala som preč záhradu kvôli tomu updateu, čo bude zajtra. Teda dneska. No, v podstate zajtra, lebo ja to točím v piatok, ale vydám to až v sobotu. A samozrejme sa mi to musí sekať však, lebo ja keď natáčam, tak inak to nejde, ako sa mi to nesekať. Však to je prostý Roblox. Inak to proste nejde. Fakt nechápem. Vždy, keď musím točiť video, vždy sa mi to musí sekať. Ja to tak nesnášim, tú hru. To roztrieskam toto. To tak nesnášim. 7, OK. Teraz ideme na jeho záhradu. Len musíme nájsť. Možno táto? Nie. A tam je. Už ho vidím. Cool kit. OK. Koľko má lajkov vlastne? OK, 48, nice. Hodne sem taký skliedil. Dobre, len sa mi nesekaj. OK. Ako vyzerá spredu, pozrieme. OK, vyzerá celkom good. Takže uvidíme, ako bude vyzerať vo vnútri. Toto čo? Napíšeme toto čo? XD. Lebo toto čo, akože? Toto tu. Toto čo tu? Neviem. To dole. XD proste. XD ľudia, XD lol. OK, ideme hodnotiť tu jeho záhradu. Tu máme takúto budku, alebo nejak to mám nazvať, proste budka. Tak sorry, budka je to pre mňa. Pekná, sa mi páči. Dobre. A to tu celkom good. Hovoril, že tiež dával preč kvôli updateu. A tu som sa zasekla. No, počkajte ľudia. Dobre. Má tu manga, čo je nice. Ja mu dám... OK. Myslím si, že to je dosť dobrá záhrada celkom. Takže dám 8 z 10. Podľa mňa je to také slušné, taká slušná, pekná záhradka. A nesekajú sa mi, lebo to celé roztrieskam. No, jasne. To roztrieskam ľudia. Ja viem, že ste mňa ešte vo videu nikdy nepočuli kričať, ale tak teraz to budete počuli, lebo mám nervy. Není zač, no problém. Teraz ideme vylepšovať záhrady. Ideme vylepšovať teraz záhrady. Takže idem do seedov. Záhrady ideme vylepšovať. Čo napíše jojo.
OK, ja teraz kúpim strawberry, lebo potrebujem. Aj blueberry, 2 kúpim. A čo tu ešte je? Bambusy teraz nepotrebujem. Teraz by som potrebovala mushroom, ale ten teraz není na sklade. Ideme do mojej garden. Strawberry sem zasadím. Tak, toto pekne zasadím. Teraz blueberry. No, to ešte pôjdem zobrať tam do shopu. Takto. Idem ešte zobrať do shopu jednu blueberry, pokiaľ tam zostala. Blueberry, kde si? Blueberry. Tu je ešte jedna blueberry. Ale to mi nebude stačiť jedna blueberry ešte. Ešte ich budem potrebovať viac. Tak dám sem. Dobre, čo tu ešte máme také? Dobre, nič. Ideme do seedov. Alebo idem niečo predať. No, niečo predám. Tuto tu hore Ember Lily. Čo predám? Už mi to došlo, čo predám. Kde mám Harvest? Ne, ja som už minula Harvest. Ja to musím skúpiť. Dobre, tak ja sa portnem ku obchodu. Dobre, ja som tu. A teraz musíme kúpiť Harvest. Lenže sa mi to muselo celé seknúť, lebo inak by to nešlo, samozrejme, pri videjku. Dobre, každú čo máš na predaj a daj mi rovno Harvest. A tak zoberiem aj 2 krhly. Ja to volám krhla proste ľudia, tak sorry. Ale je to krhla, no, je to krhla. Na 30 miliónov ja nechcem. No. Bohužiaľ. Musím kúpiť Harvest. On sa na mňa joinol naspäť, tak asi mu vypadol signál alebo také dačo. Neviem. Ale joinol sa naspäť. Dobre. Dobre, máme tu Harvest. Alebo Harvest, proste. Mne to je jedno, ja to volám Harvest. Dobre, daj mi všetky kokonaty. Všetky. Aby som ich popredávala. Let's go. Ešte aj tu sú kokonaty. Nič, to je iba takáto správička. Ešte tu sú kokonaty. Let's go. Let's go, kokonaty. Poďte, aby som vás predala. Let's go. Mal som lak. OK, nevadí, bráško. Ešte tu máme také kokonaty. Jo, máme tu. Rovno mi ich daj. Ani sa ma nepýtaj. Rovno mi ich daj. OK, teraz ideme ich predať. Sell. Tu dáme takto, že inventory predať. Predáme kokonaty. Koľko sa to dostaneme? Len sa mi to musí odseknúť, aby sme to videli, že koľko dostaneme za to peňazí. Keď musíme za to veľa dostať. No pome! Čo je? Neviem, koľko som ani dostala. 2 milióny, OK, dá sa nájsť. Čo tu ešte máme? Ešte tu mám tých 20 použití. Tú krhlu, ja to proste volám krhla, lebo je to krhla, tak sorry. A čo tu môžem poliať? Čo tu máme? Potom na konci videa dostaneš gift. OK. Nice, ľudia. Mega dobrý fanúšik. Dá mi gift. Ja tu polejem takto Ember Lily. No, použijeme všetko rovno. Tak, dobre. Tak mi to môžeš dať. Lebo toto video už bude končiť. Nemáš konve? Aké konve? A zasa mi to celé seklo. Lebo už toto video bude končiť. Takže mi to môže dať. Som zvedavá, čo mi dá za gift. Uvidíme. Ja to predám, samozrejme. Ale ak to bude že niečo fakt dobré, ako vzácne, tak to jasne, že nechám. Ale ak to bude mať dobrú hodnotu, tak to predám. Ale 70% to predám a 50 až 60% si to nechám. Akože šance hovorím teraz, hej, chápete. No, uvidíme, čo mi dá. Inventory mám teraz prázdne.
čakáme, ideme sa postaviť pred jeho záhradku. Mám u neho like. Dobre, mám, dobre. Uvidíme, čo mi dá. Snad to bude niečo dobré. Fanúšici mi vždycky dajú dačo dobré. Len sa mi to musí prestať sekať. Ja si už takto pripravím do chatu. Keď sa mi to nesekne, tak tu si pripravím už do chatu, že díky. Lebo viem, že mi niečo dá. Tak, len sa mi nesekaj. Díky. Nice. Accept. Let's go, let's go. Nice, let's go. Tuto som zháňala už celkom dlho. Takže let's go. A koľko vlastne stojí? Ideme sa pozrieť, ako má hodnotu. Ako má hodnotu. Má hodnotu 4 milióny. Dobre. Jupi, toto som zháňala, ale už fakt dlho, takže nice, kámo, díky. Díky moc za gift, díky moc. Čo mám s rukami teraz? Dobre, díky moc, kámo, za gift. Ešte niečo mi dáš? Kámo, díky mega moc. Ti to akceptnem. Díky, kámo. Mega díky. Mega díky, ale fakt mega díky. Kámo, mega díky, kámo. Si mega dobrý fanúšik, Mega dík, ale že mega dík. Ja neviem, jak ti mám poďakovať, ale proste, kámo, mega dík. Mega díky. Píšem. Mega díky. Ale fakt, kámo, proste mega díky. Ja ti hrozne moc ďakujem, kámo, ja ti hrozne ďakujem. Lebo získam cez to aj veľa peňazí, ale sú tu aj celkom vzácne veci, takže mega ti ďakujem. Za to budem mať veľa peňazí. Mega díky. Fakt, ešte raz mega dík. More, je to tu. Za to budem mať veľa peňazí. Sakra, ja si tak ponadávam. Mega. Jaké mega nič. Mega díky. Mega díky, kámo, mega dík. Mega, ale že mega. Jo, jupi. Díky, kámo, díky. Za to bude veľa cash. Díky moc. Konec. Ešte to predám, ľudia. Ukážem vám, koľko získam z toho peňazí a bude konec. Ešte ukážem ľuďom, koľko získam cashu. Áno, ešte vám to ukážem. Ukážem vám, koľko z toho získam. OK. Toto podľa mňa bude dosť veľa. Díky moc, Bon Blossom. Díky. Mega, ale že mega ti ďakujem, kamo. Mega díky. Tak toto popredávame. Uvidíme, koľko stojí toto. Koľko to stojí? 83 000, OK. Potom tu máme toto. To vyzerá úplne ako darček proste. Ok. 1 milión, či nestihla som. Mega díky. Toto stojí 4 milióny. Toto je 4 milióny. Čo ok? Akože nechápem, že čo ok. Tento melón som si dala do srdiečok, tak to musím odobrať. Ale mega ti ďakujem. Fakt, že mega ti ďakujem. Fakt. 165 000. Mega
Ja neviem, jak ti mám proste poďakovať, kamo. Neviem, ale hovorím ti, že mega díky, neviem, ako ti mám viac poďakovať. Že ďakuješ. Áno, ďakujem, lebo kamo, mega ti ďakujem. Lebo teraz získam celkom veľa peňazí. Mám 3 bilióny teraz. Kolik bylo cash? Ešte predávam. Mega díky, ale fakt. Ja viem, ľudia, to hovorím furt, ale ja mu mega ďakujem. Tak sorry. Tak dáme rovno inventory. OK, teraz mu napíšeme, že celkom dosť good. Celkom dosť good to bolo, ľudia. Ja ďakujem, že ste sa dopozerali úplne do konca. Dajte mu odber, nechám vám ho dole v popise a čus.